príjemný interaktívny čas. Želám. No to je jasné. Pred 363 dňami som bol vo Viedni. Bolo to dosť nudné, lebo celá Viedeň, žiadne kultúrne vyžitie, okrem takí pouliční umelci, ktorých vlastne ste aj tak už 100% videli na YouTube niekde vystupovať. Všetci robia to isté, iba sa tak recyklujú. No okrem toho... Toto vystrihnem. To mne je nič. Také schopné. Kým prídem k pointe, tak vám ešte poviem, prečo to točím čierno-bielo. Odpoveď je jednoduchá. Farebne točí každý už dneska. Bude to minimalistické, dvojfarebné, s hlbokým duchovným zážitkom, ktorý isto máte už, teraz, hneď. A farby nie sú všetko. No, jednoducho, teraz sa pozeráte na fotku, ktorá je pointou celého tohto videa. Je tam mladý človek, ktorý sa volá Kaney, alebo Kane. Záleží to, či sa rozhodnete čítať E na konci toho mena. No a to je ďalšia fotka. V podstate na všetkých fotkách, ktoré uvidíte, je Kaney, ako číta knihu, ktorá sa volá Driftery, respektíve The Drifters. Ináč tú knihu som hľadal asi rok. Vlastne odkedy som tú fotku sfotil, som si všimol, že mám v ruke knihu, ale až teraz som ju našiel. Dnes, pred pár hodinami. Teda neprišla ešte ani hodinu vtedy. Možno jedna. Mal som v pláne rozprávať vám o tom chlapcovi niečo, lenže som sa k nemu, neviem, bál som sa k nemu sa mu ozvať. Neviem, vyzerala by taká veľmi čistá duša, keby som sa k nemu ozval ja. Asi by ho to na do smrti poznačilo. Na dnes stačí. To je prvý videoblog. Hrozné. Aj zuby mám veľšie. Než v tých filmoch, keď pozeráte filmy, napríklad, neviem, najvýraznejšie to bolo v Avatarovi, keď si točili astronauti videoblogy. Bolo to hrané, hej? To nie je ešte také ľahké. A sústredenie sa pozerať do objektívu je ešte ťažšie, ako sa pozerať, že nie na... Lúčim sa s vami. Aj moje dve oči. Ľavé a... S tým žmurknúť neviem. A práve do vypočutia.